50. rokoch uniesla štátna bezpečnosť viacero československých občanov, ktorí emigrovali na západ, naspäť do Československa. Častokrát to bolo z Rakúska naspäť. Boli to ľudia, ktorí predstavovali nejakú hrozbu pre vtedajší komunistický režim alebo vyvíjali nejakú činnosť, ktorá sa štátnej bezpečnosti nepáčila. A možno tu niekde sa nechal Jaroslav Sviechota inšpirovať únosom a zavlečením slovenského občana, ale nie do republiky, ale z nej do Rakúska. Mafia môže mať v spoločnosti silu a vplyv iba vtedy, ak je štát slabý a štátne orgány majú s podsvetím dobré vzťahy. Alebo sú dokonca sami súčasťou organizovaného zločinu. V 90. rokoch minulého storočia viedli nitky od niektorých predstaviteľov moci k protagonistom podsvetia a naopak. Jedným z vysokých štátnych úradníkov, nadštandardne komunikujúcim s podsvetím, bol námestník Slovenskej informačnej služby Jaroslav Sviechota. Jaroslav Sviechota bol profesionálne spravodajský dôstojník, ktorý nastúpil do štátnej bezpečnosti niekedy v druhej polovici 60. rokov. Nastúpil v období, keď už aj tá komunistická spravodajská služba proste vyzerala už trochu inak, používala trošku iné formy a metódy, aké sa používali v 50. rokoch. Nebolo to už také násilné a bolo to naozaj viacej spravodajské, ako by z ľudí proste vytlkali či už priznania alebo informácie. Bol veľmi úspešný a bol vysoko hodnotený, bol veľmi rodine založený a že proste strašne miloval svoju rodinu a pre tú rodinu by urobil všetko. Čo sa napokon ukázalo neskôr v 90. rokoch, že bol naozaj ochotný urobiť všetko pre svoju rodinu, aj na úkor iných rodín. A že to bol veľmi ambiciózny, až taký kariéristicky založený človek, ktorý proste išiel za svojím cieľom ako hlava, nehlava. Jaroslav Sviechota bol démon. To meno toho, ktoré netreba vyslovovať. To bol tak tajomný človek, o ktorom sa vedelo samozrejme, kto to je, vedelo sa o tom, kde je zaradený v rámci služby, ale všetko ostatné bolo na úrovni takých legend, skázok. Rozprávali o tom policajti, vyšetrovatelia, rozprávali o tom mafiáni, ale keď prišlo na to, že dobre, tak mi to povedz, napíšem to, tak sa zabrzdili a povedali, tak to nie. Bol tam strach. O ňom sa veľmi dobre vedelo, že bol to človek, ktorý dokázal bez myhnutia oka zničiť človeku kariéru. A to bolo ešte to najmenej, čo by možno dokázal urobiť. Jaroslav Sviechota bol nesporne ambiciózny človek. Bol človek, ktorému to niekoľkokrát v živote nevyšlo, pretože ako mladý príslušník štátnej bezpečnosti sa v roku 1968 angažoval v prospech Dubčekovej politiky. To stálo aj jeho pozíciu v spravodajskej štruktúre ŠtB. Po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy do Československa v auguste 1968 sa niektorí ľudia nevedeli zmieriť s myšlienkou, že by mali okupáciu akceptovať a prispôsobiť sa tzv. Normalizácii politických pomerov. Hoci mnohí sa prispôsobili novým podmienkam takmer okamžite, boli aj takí, ktorí sa nedokázali včas zorientovať, na ktorú stranu sa vo vlastnom záujme pridať. Sviechota ako keby stál na tej správnej strane v 68. 69. Bol to človek, ktorý fandil nejakému obrodnému procesu a bol to človek, ktorý sa dokázal pre niečo obetovať, pre nejakú vyššiu myšlienku. Sviechota predpokladal, že politické pomery sa vyvinú tak, že sa presadí tá reformná línia a že v rámci tej reformnej línie si on zabezpečí nejaký vyšší kariérny postup. Môže dnes 14. zjazd s istotou vypracovať náročný a reálny program ďalšieho rozvoja našej socialistickej vlasti. Na ďalšom rozvoji socialistickej vlasti sa už nádejný mladý dôstojník Jaroslav Sviechota v štruktúrach štátnej bezpečnosti nepodieľal.
Jaroslav Sviechota musel po nástupe Gustáva Husáka do funkcie generálneho tajomníka komunistickej strany, podobne ako mnohí jeho kolegovia zo štátnej bezpečnosti, odísť, bol vyhodený a vlastne celé 70. a 80. roky pôsobil v civilnom sektore ako právnik. V roku 76 ho 12. správa štátnej bezpečnosti zverbovala za svojho tajného spolupracovníka. V novembri roku 1989 v dejinách Československa nastali zásadné politické zmeny. Národ sa prebral z dlhého normalizačného spánku a snažil sa preorientovať na nové, tentoraz demokratické pomery. Rovnako sa prebudili aj bývalí príslušníci štátnej bezpečnosti, ktorí boli začiatkom 70. rokov vyhodení z jej radov a začali sa vracať do štátnych štruktúr. Medzi nimi aj Jaroslav Sviechota. Jaroslav Sviechota sa objavil na scéne hneď potom, ako bola zrušená štátna bezpečnosť. Bola v podstate rozpustená a boli vytvorené dve nástupnícke organizácie. Jedna bola Úrad na ochranu ústavy a demokracie. To bola tzv. Kontrarozviedka, ktorá vykonávala všetky úlohy na úseku vnútorného spravodajstva. A druhým bola rozviedka, to bol Úrad pre zahraničné styky a informácie. Úrad na ochranu ústavy a demokracie sa neskôr premenoval na tú dobre známu Federálnu bezpečnostnú a informačnú službu, FBIS. Na čele Úradu na ochranu ústavy a demokracie na Slovensku veľmi krátke obdobie, ale dôležité obdobie stal práve Jaroslav Sviechota. Keď som v 91. a 2. roku pôsobil vo funkcii námestníka riaditeľa Federálnej bezpečnostnej informačnej služby, tak existoval určitý spoločensko-politický problém, spočívajúci v tom, že objavovali sa zrazu spisy štátnej bezpečnosti, zväzky štátnej bezpečnosti, ktoré boli kompromitačné voči niektorým novým politikom, ktorí sa dostali do funkcií po roku 89. A s niektorými týmito spismi, ako sa ukázalo, narábal najmä Vladimír Mečiar. A v niektorých týchto spisoch sa napríklad zistilo, že nie sú tam, kde by mali byť. To znamená v tom archíve EŠTB, ktorý spravoval Úrad na ochranu ústavy a demokracie v tom roku 1990. Či boli ukradnuté. Ale zároveň Mečiar ich mal, používal ich. Jediný človek, ktorý mal veľmi dobrý kontakt s Mečiarom a mal aj zároveň možnosť sa týmto spisom dostať, no tak to bol Jaroslav Sviechota, ktorý vtedy vlastne na Slovensku tomu úradu šéfoval. Je možná taká súvislosť medzi Mečiarovým a Sviechotovým záujmom odstrániť stopu v registri štátnej bezpečnosti a v archíve, ktorá by ich usvedčovala z toho, že spolupracovali so štátnou bezpečnosťou pred novembrom 89. Jaroslav Sviechota bol od volieb 1990 do roku 1991 námestníkom ministra vnútra Slovenskej republiky. Potom sa na čas stratil. Údajne pôsobil v HZDS. Z tých čias je známych viacero udalostí, v ktorých sa objavilo jeho meno. Išlo o rôzne kauzy, ako Kolková aféra, spravodajská hra s názvom Paničov list, provokácie voči prezidentovi Michalovi Kováčovi, alebo dokonca veľká vlaková lúpež v Rakúsku. To sa už však blížili voľby, ktoré v roku 1994 s veľkým náskokom vyhral Vladimír Mečiar. Prezident Slovenskej republiky podľa článku 102 písmena F a článku 110 odsek 1 Ústavy Slovenskej republiky vymenúva Vladimíra Mečiara za predsedu vlády Slovenskej republiky a podľa článku 102 písmena G Ústavy Slovenskej republiky za predsedu Rady obrany štátu. Vladimír Mečiar sa so svojím hnutím za demokratické Slovensko po druhý raz vracia do vlády po predčasných parlamentných voľbách koncom roka 1994. Silnejší a rozhodnejší než kedykoľvek predtým. Za svojho úhlavného nepriateľa považuje prezidenta republiky Michala Kováča.
Ak niekto očakával, že na Slovensku nastanú opäť zmeny, nemýlil sa. Ale divoké udalosti, aké prišli potom, nepredvídal nikto. Vláda Slovenskej republiky sa dnes stretla na 17. schôdzi pod vedením jej predsedu Vladimíra Mečiara. Vláda na dnešnom zasadnutí schválila návrh na vymenovanie Ivana Lexu do funkcie riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Do uvedenej funkcie ho menovala dnešným dňom. Hviezdna chvíľa Jaroslava Sviechotu prišla po septembrových voľbách 1994, kedy Vladimír Mečiar znovu vyhral voľby a v 95. už tie zmeny pocítili všetci. Lexa v podstate bol politický nominant, ktorý mal Mečiarovi zaručovať, že tá služba bude konať v intenciách jeho záujmov. Ale vedel, že Lexa o spravodajských službách a o technológii spravodajských aktivít toho vlastne nič nevie. A preto potreboval, aby mal tam človeka, ktorý bude mu garantovať tú odbornú stránku fungovania spravodajskej služby. A chcel, aby tam bol lojálny človek a preto si vyberal Sviechotu. Úlohou spravodajského dôstojníka v tých 90. rokoch samozrejme to bolo definované zákonom. Zákon hovoril, že je to ochrana ústavného zriadenia, boj proti organizovanému zločinu, boj proti terorizmu. Bola to ochrana aj utajovaných skutočností, vtedy to myslím ešte bolo štátneho tajomstva. A bol tam samozrejme kontrašpionáž, čiže boj proti prieniku cudzích spravodajských služieb a bola tam samozrejme ochrana ekonomických záujmov štátu. Vtedy sme prechádzali procesom privatizácie. A ten proces privatizácie, dobre vieme, že bol strašne akože divoký a diali sa tu rôzne veci. Okrem toho, tu bol nový fenomén a to bolo rozdrastanie sa a bujnenie organizovaného zločinu. A tieto dve veci boli často prepletené. Toto boli dva fenomény, ktoré podľa mojej mienky vtedy mali byť jednou z kľúčových priorít práce spravodajského dôstojníka. Prvým krokom, ktorý vláda Vladimíra Mečiara urobila v polovici decembra 1994, v deň, keď bola prezidentom Michalom Kováčom vymenovaná, bolo zrušenie druhého kola veľkej privatizácie, pripravenej vládou premiéra Jozefa Moravčíka, Mečiarovho predchodcu. Namiesto veľkej privatizácie Vladimír Mečiar preferoval predaj štátnych podnikov vybraným jedincom, najmä z okruhu HZDS a hnutiu blízkych osôb. Jedným z potenciálnych privatizérov bol aj člen HZDS z Popradu Milan Reichel, niekdajší majster Slovenska v kulturistike, ktorý bol v tom čase majiteľom hotela Gerlach a považovali ho aj za šéfa popradského podsvetia. Zhodou okolností som bol za HZDS, keď toto politické hnutie vzniklo a to bolo v roku 90-91 a robili sme nejaké sedenia, pokiaľ prišli predstavitelia tohto hnutia. Takže osobne som nejako nepoznal nikoho, ale je pravda, že som sa pozdravil s Vladimírom Mečiarom, podali sme si ruky, ale sedelo tam ešte 15 ďalších politikov. A zaujímalo ma v tom období, kde sa dajú zarobiť peniaze. Určite nebol som typ, ktorý holdoval obchodovaniu s drogami, so zbraňami, tie ma nezaujímali. Hoci ľudia v mojej blízkosti, v mojom okolí snáď s tým pracovali alebo živili sa tým. A ja som nikdy nepoprel, že by som nepáchal trestnú činnosť, ale moja trestná činnosť, a za tým si stojím, a aj som bol odsúdený za to, bola ekonomického razu. Predaj štátnych podnikov mal hnutiu Za demokratické Slovensko a jeho prívržencom zabezpečiť popri politickej moci aj moc ekonomickú a tým posilniť ich vplyv na verejný život aj v budúcnosti. Táto privatizácia, ktorá dostala prívlastok divoká, sa počínajúc rokom 1995 rozbehla po celom Slovensku. Čo sa týka HZDS, tak Černák to môže potvrdiť. Ja som chcel sprivatizovať, relatívne kúpiť hotel v Tatrách niekde a mal som záujem o Smokovecký grant, ktorý už mal iných majiteľov naplánovaných, ale bolo mi ponúknutý Lomnický grant za 20 miliónov korún, čo bola príšerne nízka cena a mne sa to pozdávalo. Hovorím, pôjdeme do toho, ale podmienka je dať určitej politickej strane 25 miliónov korún. Išlo o HZDS.
A ja hovorím, dajte mi čas, že si to premyslím a som potom nechal odpoveď, že nie. A ja zase následne som dostal odpoveď, že už nesprivatizujem ani nový stánok. A to je svedkom aj Mikuláš Černák, aj Miloš Kaštan. Sedeli sme tam traja, ja som to odmietol a odišli sme preč. To bol zároveň čas tej divokej privatizácie, keď to prebiehalo tak, že Mečiar chodil po regióne so zoznamom firiem, ktoré mali byť sprivatizované a ešte neboli a vykrikoval členom hnutia, že okamžite to treba sprivatizovať, že ako si to predstavujú, že prečo sa flákajú a prečo nič nerobia. Tak to fungovalo, takže sprivatizovali a potom museli odviesť nejaký podiel niekam. Dá sa povedať, že Lexa na pozícii šéfa spravodajskej služby sa zameriaval prioritne na všetky informácie, ktoré súviseli s procesom privatizácie. Ani príslušnosť k tej správnej strane, či vlastne k hnutiu, v 90. rokoch minulého storočia ešte automaticky nezaručovala nedotknuteľnosť. Prednosta okresného úradu v Poprade, Vladimír Bachleda, ktorého do funkcie nominovalo HZDS, získal vlastnícky podiel v lukratívnej popradskej Tatravagónke. Dlho sa však z ľahko nadobudnutého majetku netešil. Prejavil on totiž záujem bratislavský mafián Peter Steinhübel, prezývaný Žaluď. Keď Bachleda odmietol predať, Žaluď požiadal o pomoc banskobystrického gangstra Mikuláša Černáka. Krátko na to v máji 1997 inžinier Bachleda navždy zmizol. Jeho podiel bol v zápätí v obchodnom registri prepísaný na Petra Steinhübela. Ako novinár som na východe riešil zmiznutie prednostu okresného úradu v Poprade. Vladimíra Bachledu, bola to jedna z top kauz a najzarážajúcejšie na nej bolo, že ten človek, hoci to bol v podstate človek HZDS, nikomu nechýbal. Pre mňa, ako pre novinára, bývalý šéf krajskej kriminálky v Prešove, Mikuláš Troncer, ktorý Bachledové zmiznutie začal priamo riešiť, vyšetrovať, čo išlo vysokého štátneho funkcionára, spísal na papier ako svoje svedectvo, podpísal to pred notárom a dal mi to k dispozícii s tým, že to môžem uverejniť. A on teda tvrdí, že na to stretnutie, po ktorom Bachleda zmizol, ho viezol jeho kamarád, obchodný partner z Popradu Pavol Ovšonka. A po skončení toho stretnutia, teda policajti mali zaznamenaný telefonát statier z Koliby, kde to stretnutie prebiehalo, do hotela Gerlach, čo bol v tom čase vyhlásený mafiánsky hotel v Poprade, kde niekto iba povedal do telefónu, že Bachleda je na ceste. Bachledu viac nikto nevidel. Policajti údajne v tomto hlase spoznali hlas Pavla Ovšonku. Lenže na druhý deň dorazil do Popradu Jaroslav Sviechota, zabavil medzi inými dôkazmi práve aj túto nahrávku a oznámil Štroncerovi, že vyšetrovanie sa skončilo, Bachleda je mŕtvy a viac tieto dôkazy nevidel. A Sviechota bol ambiciózny človek, mal snahu vyniknúť a metódy, ktoré uplatňoval ako námestník riaditeľa Slovenskej informačnej služby, to boli vlastne metódy z obdobia, keď on bol, dá sa povedať, radovým pešiakom štátnej bezpečnosti. Ja som túto informáciu uverejnil v Národnej obrode, Ovšonka ma zažaloval na okresnom súde v Poprade. Prehral som, medzi tým zanikol vydavateľ Národnej obrody, čiže som v tom spore zostal sám. Zaplatil som s trovami konania a jeho odškodným dohromady asi 400 000 korún. Potom som sa ja súdil so Slovenskou republikou v Štrasburgu. Tvrdil som teda, že bolo porušené moje právo na slobodu slova, lebo ja som teda publikoval naozaj len fakty. Ja ani dnes netvrdím, že Pavol Ovšonka sa priamo podieľal na zavraždení svojho kamaráta. Hovorím, že existuje svedok, ktorý tvrdí, že bol do toho zapletený. Za tým si stojím. Napokon za tým si stal aj ten svedok, ktorý na ten okresný súd v Poprade prišiel vypovedať môj prospech. A teda v Štrasburgu som aj vyhral a Slovenská republika ma teda odškodnila a vrátila mi to, čo som... Teda daňoví poplatníci sa mi poskladali na to, čo som zaplatil pánovi Ovšonkovi svojho času. Sviechota veľmi dobre vedel, ako prebieha na Slovensku privatizácia. Privatizácia za Mečiara to bolo iné pomenovanie lúpeže. A
keď on videl, ako bohatnú mnohí ľudia v politike, tak zrejme to považoval za odôvodnenie, aby on využil pozíciu, v ktorej bol a aby bohatol tiež. Podniky boli privatizované, následne akcie presunuté na iné subjekty a prípadne akcie vrátené pôvodným privatizérom. Stojí otázka, prečo to tak bolo. Preto, že na účtoch týchto podnikov boli nemalé finančné prostriedky a to bola forma obrovskej korupcie, forma, ktorou sa určití ľudia, ktorí mali dosah na tieto privatizačné záležitosti, obohacovali. Takéto podniky sú a dalo by sa to dohľadať. Námestník Slovenskej informačnej služby Jaroslav Sviechota sa cítil v prostredí organizovaného zločinu ako doma. Mnohí príslušníci podsvetia sa domnievali, že ak sa s nimi priateľsky stýka, sú pod jeho ochranou a nemali preto zábrany spáchať akýkoľvek zločin. Meno námestníka SIS vzbudzovalo medzi nimi posvetnú úctu i vieru v beztrestnosť. Plukovník doktor Sviechota, ja som ho začal registrovať niekedy v 96. koncom 96. 97. roku, keď sa nakontaktoval na môjho bývalého priateľa Roberta Holuba s tým, že dostal sa mu blízko na telo pán Sviechota a Robert Holub na neho nedal dopustiť, familiárne ho nazýval starý všetko vybaví a ja si môžem dovoliť vojsť aj za bieleho dňa, neviem kde na námestie, odstrelím koho chcem, zavolám starému a je to vyriešené. Viem, že Robert Holub s ním mal plány aj obchodné, mal byť vraj nejaký mesopriemysel. V Prešove ukazoval mi ho, hovoril o nejakých percentách a viem, že sa s ním stretával. Sviechota do toho mesokombinátu chodil. Teda tvrdili ľudia, ktorí tam chodili tiež. A chodili tam naozaj siskári, tam dávali inštrukcie mafiánom, mafiáni sa tam radili so siskármi. V tom excentrume, v tom mesokombináte nájdete v obchodnom registri rôzne mená a Holub medzi nimi nie je, ale de facto to všetci brali ako Holubovú firmu. Určite to nebolo zadarmo. Robert Holub dostal ponuku alebo úlohu zneškodniť alebo zabiť Mikuláša Černáka s tým, že bude vyťahnutý na akúkoľvek políciu Slovensku, aby si Robert Holub ju vybral. V noci bude prepustený, nebude ozbrojený, nebude s doprovodom a treba ho zabiť. Túto informáciu som dostal od Roberta Holuba, že treba zabiť Černáka, lebo starý ho takto motivoval. Ja som vyjadril svoj názor, že nie, ja s tým nesúhlasím a odporúčal som mu, nerob to. Jaroslav Sviechota bol však vytrvalý a nezastavil sa pred ničím. Ja som mal avízo, že bude zatýkač na moju osobu. Konkrétne, že to bude za úvery, ktoré som zobral alebo zobral niekto iný, kde som figuroval. Ja som musel opustiť Slovensko na pár rokov, ale zastavil som sa po ceste, keď som odchádzal cez Maďarsku Roberta v Košiciach, rozlúčil som sa a keď vedel, že odchádzam preč, tak chcel mi vybrať moje tašky z auta a pamätám si to, mi hovorí, nechoď nikde, budeš u mňa doma. A ja si so starým to všetko vybavím, že zatýkač, ktorý plánujú ti dať za 2, za 3 dní, tak ho zrušia a všetko bude v poriadku. Ja som to odmietol s tým, že odídem radšej preč, aj som odišiel. A pamätám si, odstupom času pán Sviechota aj s nebohým Robertom Holubom navštívili niekedy v 7. mesiaci v roku 1997 moju mamu, kde sedela na záhrade aj s otcom, s tým, že Robert donesol človeka, ktorý mi dokáže pomôcť. Tam prehovoril pán Sviechota s tým, že dá mi dobrých advokátov a dokonca, že až sa dozvie, že kde som, tak zoberie nejakých ľudí a autom pôjdu pre mňa, dovezú ma domov a zatýkač bude zrušený s tým, že treba zabiť Černáka.
Na to moja mama sa zdvihla, odišla preč, že má pracu v záhrade a otec urobil to isté. A k tej ponuke ako od pána Sviechotu viem, že som mal ešte jeden telefon s Robertom a mi hovorí, vieš čo, Milan, hovorí, na celej čiare si ma, poviem to slušne, kefral s tým, že nemôžem to urobiť. Ja mu hovorím, Robert, urobíš to, hovorím, je ti koniec. Ale akože môžu pre teba prísť a pomôcť ti a ja hovorím, to bude moja posledná cesta, keď prídu na lože a ma už sa ani neuvidíme. Takže ďakujem za to, hovorím, radšej nech ma chytia a odsedím, hovorím, ale nechcem. Robert Holub si nevzal varovné slová k srdcu. Presvedčený, že chrbát mu kryje mocný muž z tajnej služby, rozhodol sa najprv zlikvidovať Alojza Kromku. Omylom však zabil jeho brata Jána. Konflikt medzi Kromkom a Holubom hrozil prerásť do vojny medzi zločineckými skupinami. A preto začiatkom októbra 1997 dostal Holub ponuku od Mikuláša Černáka na urovnanie sporu v Bratislave, kam ho Černák pozval na schôdzku. Večer do baru Amadeus v hoteli Danube prišiel počas schôdzky muž v šiltovke a spustil paľbu na Holuba a jeho partnera Štefana Fabiána. Černáka si nevšímal, ako by tam ani nebol. Keď sa toto stalo, ešte v ten večer mi telefonoval jeden človek z Bratislavy, ktorý bol úplne vydesený a hovoril, ja som tam videl Sviechotu. Kde si ho videl? Keď sa toto celé odohralo, on vošiel dnu do tých dverí. Mal na sebe nejaký šedý kabát. A tento človek ho spoznal. To boli zhodou okolností v tom čase, keď sa odohrala tá vražda v Danube, tak pri vedľajších stoloch sa odohrával výročný večierok úradu Vysokého komisára OSN pre utečencov. Robert Holub svoju popravu na rozdiel od Štefana Fabiána prežil. Previezli ho do bratislavskej nemocnice na Kramároch. Ak si ešte stále myslel, že mocný muž z tajnej služby drží nad ním ochrannú ruku, mýlil sa. Strelec prišiel ešte raz a šiel naisto. Vedel presne, kde šéf košického podsvetia leží. Ako keby mu ho tam zámerne naservírovali. Páchateľ vyliezol po rebríku na strechu nižšej budovy nemocnice, odkiaľ videl do okna izby, kde ležal Robert Holub. Toho dávky zo samopalu definitívne a navždy presvedčili, že viera v ochrannú ruku starého bola iba fikcia. Absolútnou raritou, že človeka, ktorého mali chrániť, pretože videl svojho vraha, nehali zastreliť na lôžku v nemocnici a nebolo v tejto situácii vyvodená zodpovednosť nikomu zodpovednému. V normálnej civilizovanej krajine by mal okamžite odstúpiť minister vnútra, pretože po vražde poškodený, dostrieľaná osoba je ponechaná na pospas a snajper ho zastrelí na posteli. Ja si myslím, že to je doslova na zápis do Guinnessovej knihy a nikomu sa tu nestalo. Ja osobne tvrdím, že to vtedy určité kruhy chceli, aby to tak bolo a práve nechceli, aby Holub prežil, aby nepovedal meno svojho vraha. Je to hanba slovenskej polície, že vôbec takto fungovala a takto konala. Dá sa povedať, že títo ľudia konali s vedomím beztrestnosti, pretože si mysleli, že konajú v zhode so záujmami, ktoré sú identické so zámermi predsedu vlády. Ja si myslím, že tú úlohu, ktorú si zobral pán Sviechota, že rozbije organizovaný zločin, alebo medzi sebou, že sa vyvraždia, si myslím, že šťastie sa mu to podarilo, lebo túto úlohu rozohral všade, kde chodil. A niečo som započul, že sa v Bystrici dialo, že chodieval tam a adresoval to zase opačným smerom, zase na Holuba, že treba sa ho zbaviť. Svojou hrou dostal tých ľudí tam, kde ich dostal a si myslím, že si išli jeden druhému po krku, hoci to v tom čase vyzeralo ináč, že je doktor Sviechota niekomu naklonený, ja si môžem dovoliť všetko, ale si neuvedomovali tí ľudia, že ten človek to isté rozprával na druhý deň v Bystrici, na tretí deň v Bratislave a neviem kde.
Slabinou Jaroslava Sviechotu sa ukázalo byť povrchné vyhodnotenie politického prostredia a života v otvorenej spoločnosti, ktorej už nevládla silná ruka všemocnej štátnej bezpečnosti. Ako by si neuvedomil, že svet sa za posledných 30 rokov zmenil a že keď vstúpil v roku 1995 do Slovenskej informačnej služby, tiekla už v Dunaji úplne iná voda, než začiatkom rokov 70. Sviechota nebol zlý spravodajský dôstojník, ale niektoré aktivity, ktoré vymyslel, ktoré riadil, nezodpovedali štandardu skúsených spravodajských dôstojníkov a skôr sa podobali na zlé scény z filmových seriálov, Jamesovi Bondovi, Majorovi Zemanovi a tak ďalej. Po jeho príchode do Slovenskej informačnej služby Sviechota založil, alebo teda vytvoril priamo riadený odbor, a to bol odbor špeciálnych operácií. Mal to takú skratku, že OŠO. Na jeho čelo vymenoval bývalého príslušníka štátnej bezpečnosti, dokonca bývalého atleta, účastníka olympiády v Moskve v Sovietskom zväze. A tento útvar mal v podstate zabezpečiť únos prezidentovho syna. Politická objednávka bola striktná. Odstrániť z funkcie prezidenta Michala Kováča. Najprv išlo o pokus vytipovať a podplatiť 8 poslancov z opozície, čím by vládna väčšina získala ústavnú väčšinu 90 hlasov a skrátila by prezidentovi funkčné obdobie. Keďže sa takí poslanci v opozícii nenašli, bolo treba vymyslieť niečo iné. Koncom roka 1994 sa konečne čosi našlo. Mníchovská prokuratúra vydala na prezidentovho syna Michala Kováča mladšieho zatýkač pre trestný čin podvodu, ktorého sa mal dopustiť spolu s ďalšími osobami voči bratislavskému podniku Technopol. Zatýkač prišiel na Slovensko, ale slovenské orgány ho podľa platných zákonov nemohli vydať. Tak niekto v Bratislave vymyslel, že ho unesú do Rakúska aj so zatýkačom. Nech ho do Mníchova dopravia rakúske orgány. Keďže Sviechota zaangažoval do tejto operácie útvary sledovania, niekoľko útvarov kontrarozviedky, samotné OŠO do toho zaangažoval do toho takú partiu legalizantov, ktorú viedol istý Michal H., to boli tí priami únoscovia. Proste kopec ľudí zainteresoval do tejto akcie, dokonca aj niektorých policajných funkcionárov, ktorí mali zabezpečovať voľný priechod toho Mercedesu Kováčovho cez hranicu. To bolo len otázkou času, kedy sa to prevalí. A po únose hneď na druhý deň všetci rozprávali, že to robila Slovenská informačná služba. Keď vyšší krajinský súd vo Viedni neskôr prepúšťal prezidentovho syna z vydávacej väzby, odôvodnil jeho nevydanie do Mníchova slovami, že na zavlečení do Rakúska sa podieľali slovenské štátne orgány. Jeden z policajných dôstojníkov, dokonca Kováča mladšieho, ubezpečil, že vie naisto, že ho uniesla tajná služba. Je známe treba napríklad sledovanie Roberta Remiáša, ktoré bolo realizované tiež skupinou organizovaného zločinu. Pri tomto sledovanie bolo očividné, to znamená, že zmyslom tohto sledovania nebolo zistiť, kde sa Remiáš pohybuje, ale dať mu najavo, že je sledovaný a že ho sledujú nie profesionáli z policajného alebo z spravodajského útvaru, ale že ho sledujú mafiáni. Začalo sa vyšetrovanie a Jaroslav Sviechota sa ho snažil ovplyvňovať zo svojej oficiálnej pozície námestníka SIS. Prví policajní vyšetrovatelia únosu na neho opakovane narážali, takže nikto z nich nepochyboval, že tento čin majú na svedomí ľudia z tajnej služby. Jaroslava Sviechotu som v podstate prvýkrát z očí v oči registroval práve pri zavlečení syna prezidenta Slovenskej republiky, ktorý vystupoval ako Kováč mladší. A viem, že vtedy pracoval na Slovenskej informačnej službe, bol vo vedení Slovenskej informačnej služby a keď som bol ustanovený za člena tímu s významným postavením
kde som zodpovedal za vyšetrovanie tohto únosu, tak na jednom zo zasadnutí tento Jaroslav Sviechota tam prišiel a ja som mal vážne výhrady, pretože som zdedil spis už po svojom predchodcovi, a kde boli stanovené verzie a úlohy k jednotlivým verziám. A samozrejme bola verzia, že na tomto trestnom čine aj bol stanovený motív, participovali príslušníci Slovenskej informačnej služby, tak som sa ohradil, že preci za takéhoto stavu nebude na zasadaní tímu a vedenia tímu pracovník štátneho orgánu, ktorý je vedený ako podozrivá organizácia, respektíve príslušníci tohto štátneho orgánu. Jaroslav Sviechota sa vtedy veľmi ohradil s tým, že je to dohodnuté s ministrom vnútra a ja som na to reagoval asi tak, že ho osobne poznám, pretože bol predtým aj námestník ministra vnútra, ale že ani kvôli nemu, ani kvôli ministrovi vnútra sa v budúcnosti nemienim dať kriminalizovať a nebudem zneužívať svoju pravomoc a pokiaľ je predstaviteľom štátneho orgánu, ktorý vystupoval vo verziách ako podozriví, respektíve niektorí príslušníci tohto štátneho orgánu, tak jednoducho tam nepatrí. Urazil sa, zdvihol sa zo stoličky, zobral nejakú kabelu, odišiel. Na to nastal proces veľkého odvolávania z funkcií, takže toto bolo moje stretnutie a toto bola moja skúsenosť s pánom Sviechotom. Priebeh vyšetrovania zavlečenia prezidentovho syna nenechal žiadneho súdneho človeka na pochybách, kto je páchateľom. Prvý vyšetrovateľ, Jaroslav Šimunič, vyhlásil už na začiatku, že to bola tajná služba a z prípadu bol odvolaný. Rovnako obišli aj druhý vyšetrovateľ Peter Vačok a jeho nadriadený šéf Krajského úradu vyšetrovania Jozef Šátek. Dôkazy o politickom pozadí prípadu sa objavili aj v neskôr odvysielanom známom telefonickom rozhovore medzi vtedajším ministrom vnútra Ľudovítom Hudekom a riaditeľom SIS Ivanom Lexom, kde potvrdili nezákonné zasahovanie do vyšetrovania. A dávaš to tomu vyšetrovateľovi, hej? No, však ten toho kopneme do gulu. A zajtra ho kopneš do gulu? No. Ty keď ho kopneš do gulu, dám ti pustu na čelo. Čo? Ja si myslím, že to už je rozhodnuté. Toto dneska dáva pokyny, jak to má vyzerať. Hej? No. Podobný dôkaz poskytol vtedajší premiér Vladimír Mečiar, keď v televíznej debate informoval, že prípad prevezmú vyšetrovatelia zo stredného Slovenska. O pár dní sa tak aj stalo. A v priebehu roka 1998 Vladimír Mečiar ako zastupujúci prezident vydal 2 amnestie na zavlečenie prezidentovho syna. Platia dodnes. To, prečo títo páchatelia sa neocitli pred súdom, je spôsobené jedinou vecou, že Vladimír Mečiar na tento trestný čin, aj trestné činy s ním súvisiace, udelil amnestiu. To znamená, že po 98., keď polícia vyšetrila kauzu únos a prokurátor podal obžalobu na súd, na okresný súd, tak ten okresný súd povedal, áno, tu je ten spis, tu je tá obžaloba, ale platí amnestia. Koniec. Vzťahy s podsvetím poskytovali Jaroslavovi Sviechotovi okrem informácií aj možnosť využívať služby, ktoré tajná služba vo vlastnej réžii nechcela alebo nemohla realizovať. V hlavnom meste sa koncentroval politický i spoločenský život. Sila politickej opozície bola preto v Bratislave najsilnejšia a preto najmenej zraniteľná. Problémy vládnej moci s opozíciou mohlo riešiť podsvetie prostredníctvom zabezpečenia kompromitujúcich materiálov. Aj preto bolo pre námestníka SIS dôležité udržať si nad šéfmi podsvetia moc a zároveň im dávať pocit bezpečia. Sviechotov vzťah s Diničom a napríklad Sviechotov vzťah so Sikorom. Hej? Sikora a Dinič, síce ako zo začiatku, viete, celé to bratislavské podsvetie
na začiatku 90. rokov, alebo ešte teda tvoriace sa podsvetie na sklonku komunizmu, títo bitkári, biletári a neviem čo, bola jedna taká kopa ľudí, ktorí viac menej sa poznali a spolu vychádzali, sem tam sa pobili. A potom sa začali diferencovať. Hej. A keď mal Svichota nejaké vzťahy s Diničom a mal nejaké vzťahy so Sýkorom, tak tieto vzťahy sa nedali oddeliť. Pretože on sa snažil proste nejako to vyvažovať vždy. Raz dal pocítiť jednej partii, alebo Sýkorovi dal viacej pocítiť, že ako proste on je ten jeho hlavný partner. Neskôr to dal pocítiť možno Diničovi. Inokedy samozrejme mal intenzívnejšie vzťahy s Černákom, inokedy s Holubom, potom niekoho z nich poštval jedného proti druhému a využíval ich na to, aby chodili vybavovať jeho osobné kšefty. A otázka teraz bude samozrejme znieť taká, že prečo by to tí mafiáni robili. A tá odpoveď je, on im vychádzal v mnohých veciach v ústrety, poskytoval im informácie a niekedy im dával sľuby. A také sľuby, ktoré boli zjavne nereálne, ale tí ľudia tomu uverili, pretože keď Sviechota podstrčil Sýkorovi informáciu napríklad o tom, že kedy a kde sa bude deliť z lúpeže vo VUBčke, tak tie peniaze sa naozaj tam delili a on sa tých peniazí zmocnil. Tak keď mu potom Sviechota sľuboval, že ty raz budeš minister a že ty raz budeš privatizovať Devím banku a neviem čo všetko, tak samozrejme tomuto veril. Napriek svojej vysokej inteligencii, svojmu vzdelaniu, proste tomuto dokázal uveriť, že by z neho niekto niekedy raz urobil ministra. Aj Miroslav Sýkora veril, že sa môže na svojho ochrancu spoľahnúť. Začiatkom februára 1997 sa vybral na schôdzku do hotela Holiday Inn bez ochranky, len so šoférom. Bolo to v čase vrcholiaceho sporu s jeho niekdajším kamarátom Petrom Križanovičom, alias Duranom, kvôli deľbe peňazí z lúpeže v nitrianskej pobočke VUB. Od tohto konfliktu Sýkora chodil na stretnutia vždy dôkladne obklopený osobnými strážcami. Ten, s kým sa mal 7. februára diskrétne stretnúť a komu úplne dôveroval, odkázal, že má prísť sám, bez ochranky, lebo on zabezpečuje okolie. Sýkora uveril. Cítil sa bezpečne. Keby bol vedel, čo ho čaká, azda by uvítal policajné orgány, ktoré sa ho chystali v krátkom čase zatknúť pre obchod s drogami. Takto sa príslušníci policajnej sledovačky už len pozerali z auta na jeho popravu. Sviechota mohol mať záujem na likvidácii Sýkoru, pretože Sýkora spolupracoval so Slovenskou informačnou službou a vedel o mnohých aktivitách, ktoré podsvetie svojimi činmi podporilo a pochopiteľné, že bol nepohodlným svedkom. Aj Eduard Dinič mal kontakty s námestníkom SIS. Aj on veľa vedel, rovnako ako Miroslav Sýkora. Zároveň mal podobne ako Sýkora a vôbec väčšina pohlavárov podsvetia v 90. rokoch kopu nepriateľov, ktorých okradol alebo podviedol. Jedna verzia pozadia jeho smrti je veľmi podobná tej Sýkorovej. Aj tu šlo o nemalé peniaze a rovnako ako u Sýkoru, i u Diniča vznikol konflikt pre deľbu lupu. Spor sa týkal istého clearingového účtu, z ktorého Dinič získal 20 miliónov korún. S autorom nápadu, ako sa k peniazom bez väčšej námahy dostať, sa však Dinič rozdeliť odmietol. A zda kvôli tomu zahynul on a po ňom aj Roman Deák, ktorý bol v tejto transakcii sprostredkovateľom. Na rozdiel od miesta smrti Sýkoru bolo nedaleko výbuchu Diničovho auta na Zlatých pieskoch vidieť vozidlo patriace SIS. Podobne ako boli vidieť vozidla SIS pri zavraždení bratov Danišovcov či Roberta Remiáša. Keby sme to zaradili do takého širšieho kontextu, tak jednoducho prišiel čas, keď sa bolo treba zbaviť mafiánov, ktorí robili špinavú prácu pre oficiálne štátne orgány a mohli o tom začať rozprávať. A oni teda naozaj zrejme nezriedke vydierali, ak nie Rezešovcov, tak určite iných, Lexus, Sviechotu, kohokoľvek, že ale ak vy nám nepomôžete, tak my povieme, že čo všetko sme robili pre vás. V podsvete spoluprácu so spravodajskou službou chápalo ako určitú garanciu, že v tých nezákonných aktivitách, ktoré odhalí polícia,
Slovenská informačná služba mafiánom pomôže. To znamená, že ich delikty nebudú vyšetrované takým spôsobom, aby boli z toho potom trestnoprávne dôsledky. Divoké 90. roky donútili strany politickej opozície, aby odložili načas svoje ideologické spory a spojili sily proti Mečiarovi. Parlamentné voľby síce vyhralo HZDS, jeho koaličný potenciál bol však nulový. S Mečiarom nechcel ísť do vlády nikto. Bývalá opozícia vytvorila vládu širokej koalície a poslala HZDS do opozičných hlavíc. Nová politická moc chystala rozsiahle reformy, aby čo najskôr dohnala premrhaný čas a vrátila krajine, ktorá sa stala počas Mečiarových vlád čiernou dierou na mape Európy, dôstojnosť a slušné meno. V tom istom období sa v Slovenskej informačnej službe likvidovali dôkazy o nezákonných aktivitách. Tam prebiehali procesy, ktorých cieľom bolo zakryť aktivity služby, ktoré by mohli byť predmetom vyšetrovania, ktoré by viedlo k trestnoprávnemu stíhaniu. Medzi tie aktivity napríklad patrili také činnosti, že sa materiály nie vždy skartovali, ale jednoducho sa zakladali do iných zväzkov, už v archíve, kde ich nebolo možné proste logicky nájsť. Keď odišiel Jaroslav Sviechota do civilu, tak musel riešiť dva základné problémy. Jeden bol, že potreboval obhospodárovať svoj majetok. Napríklad niekoľko nehnuteľností v centre Bratislavy. Boli to aj cashové peniaze, ktoré potreboval investovať, ktoré potreboval zakryť. A druhý problém bol v tom, že musel čeliť viacerým trestným konaniam, obvineniam z účasti na mnohých trestných činoch, či už násilnej povahy, či už v podobe defraudácie nejakých finančných prostriedkov Slovenskej informačnej služby a tak ďalej. Premiér Mikuláš Dzurinda zrušil amnestie zastupujúceho prezidenta premiéra Vladimíra Mečiara, čiže začalo sa trestné stíhanie v únose prezidentovho syna. Tam bol akože jeden z hlavných obvinených práve Sviechota. Bol posadený do vyšetrovacej väzby. Z vyšetrovacej väzby napísal vlastnoručný list premiérovi Mikulášovi Dzurindovi, ktorému napísal neuveriteľné vety, že ako je pripravený pomáhať jeho vláde a proste všetky svoje skúsenosti je ochotný proste dať v prospech novej vlády. Jaroslav S. zaslal ešte v apríli žiadosť o milosť premiérovi a zastupujúcemu prezidentovi Mikulášovi Dzurindovi. Musel realizovať pri jeho páchaní pokyny svojho nadriadeného a uviedol i osobu, ktorá podľa jeho názoru stála za týmto prípadom. Z tohto je zrejmé a môžem konkretizovať, že obvinený trikrát uviedol v tomto materiáli meno Vladimíra Mečiara. Pokiaľ by Jaroslav S. dostal milosť, jeho postavenie by sa zmenilo z obvineného na svedka. Nepatrí sa veľmi zverejňovať, čo mi pán Sviechota napísal, nepatrí a azda by to nebolo ani celkom múdre. Poviem azda iba toľko, že ak by si ten list povedzme prečítal môj predchodca, tak určite by z toho, čo by čítal, radosť nemal. Jaroslav S. sa vyšetrovateľovi vyjadril, že plnil len svoje úlohy, ktoré mu prikázal vtedajší riaditeľ SIS Ivan Lexa. Dzurinda na to samozrejme nejako nereagoval, ale to tiež ako dokresluje Sviechotov charakter. Jeho schopnosti spoločensko-politické analýzy neboli na vysokej úrovni. A ja som sa z okolností s ním stretol asi 2-3 roky pred jeho smrťou v Záhorskej Bystrici, kde býval. Tak sme sa asi 10 minút rozprávali. Videl som, že bol zatrpknutý človek, sklamaný Mečiarom, Alexom, pretože jeden aj druhý, keď sa kauza proste otvorila, tak sa voči nemu otočili chrbtom, čo bolo logické, a to zase bol prejav nedostatku jeho predvídavosti. Proste on si myslel, že tá jeho lojalita voči ním bude mu vrátená v období, keď on bude predmetom, povedzme napríklad, vyšetrovania.
Jaroslav Sviechota sa obrátil na ústavný súd s návrhom, aby ústavný súd vydal nález, že amnestie Vladimíra Mečiara stále platia a preto nie je možné ho stíhať, ani obžalovať, ani súdiť v kauze zavlečenia. Bývalý riaditeľ Slovenskej informačnej služby Ivan Lexa takisto sa obrátil na ústavný súd opakovane s podobnou žiadosťou, aby ústavný súd vydal nález, lenže podľa iného senátu, ktorý rozhodoval o Lexovej veci, jeho žiadosti, jeho návrhy boli neopodstatnené, pretože nevyčerpal všetky možnosti právne, ktoré mu ústavný poriadok na Slovensku poskytoval a preto nemohla byť jeho vec ústavným súdom prejednaná. 5 podnetov Ivana Lexu senát ústavného súdu pod vedením Jána Drgonca ešte v lete zamietol ako neopodstatnené. Včera senát Tibora Šafárika v plnom rozsahu vyhovel podnetu ex-námestníka SIS Jaroslava Sviechotu. Dnes advokáti Sviechotovho nadriadeného Ivana Lexu žiadajú zastaviť trestné stíhanie aj voči ich klientovi. Jaroslav Sviechota ešte v lete priznal, že na únose Michala Kováča mladšieho sa podieľala SIS. Podľa Sviechotu duchovným otcom únosu bol vtedajší premiér a rozkazy k vykonaniu únosu mu vydal Ivan Lexa. Na základe včerajšieho rozhodnutia Jaroslav Sviechota bude trestne stíhaný za 4 závažné skutky, ale nie za únos. Jaroslav Sviechota od roku 1999 čelil viacerým trestným konaniam, súdnym konaniam a sprenevera, kauza triptych, zneužitie verejného činiteľa a ešte niekoľko ďalších. Len v jednom padol rozsudok. Bývalý námestník Slovenskej informačnej služby Jaroslav S. preneveril podľa krajského súdu takmer 11 miliónov korún. Do väzby však nepôjde. Súd ho dnes odsúdil na 2 roky odňatia slobody s podmienečným odkladom na 5 rokov. Jaroslav S. musí tajnej službe celú sumu vrátiť. Jaroslav S. mal ešte v roku 1998 vybrať z pokladnice tajnej služby 18 miliónov korún na nákup špeciálnej techniky. Napriek tomu, že zaplatil iba 7 miliónov, s falšovaním dokladov vykázal použitie celej sumy. Po 6 rokoch ho súd odsúdil, dostal mierny trest a väzbe sa vyhol. Jeden z spoluurčujúcich faktorov bol aj jeho zdravotný stav, teda zlý zdravotný stav podľa znaleckého posudku. Je to rozhodnutie kompetentného orgánu, k tomu služba nič nemá a bereme toto rozhodnutie v plnej miere na vedomie. Obžaloba žiadala jeho odsúdenie za zneužitie právomoci verejného činiteľa a podvod. Súd ho však odsúdil za spreneveru. Zdôvodnil to tým, že rozkaz na nákup techniky vydal jeho vtedajší nadriadený Ivan Lexa. Je tam aj určitý podiel aj jeho, lebo on bol riaditeľ, ktorý ako schválil túto operáciu. Jaroslav S. figuruje aj v ďalších trestných kauzách proti bývalému vedeniu tajnej služby. Konečne aspoň jedna z tých kauz, ktoré sú vyšetrované v súčasnosti, bola uzatvorená rozhodnutím súdu. Jaroslav Sviechota sa voči rozsudku krajského súdu odvolal, ale už k ďalšiemu súdnemu konaniu nedošlo. Bývalý námestník Slovenskej informačnej služby Jaroslav Sviechota dnes vo veku 63 rokov zomrel. V piatok sa v nemocnici na bratislavských Kramároch podrobil operácii. Zomrel pravdepodobne na následky embólie. Jaroslav Sviechota prekonal niekoľko ťažkých infarktov a klinickú smrť. Naposledy mu lekári operovali miechu. Dnes krátko popoludní zomrel, zrejme na následky embólie. Nemocnica poskytla len krátke stanovisko. Áno, môžem potvrdiť, že dnes pán Sviechota zomrel na Kramárenskej nemocnici. Jaroslav Sviechota bol v 90. rokoch námestníkom riaditeľa SIS Ivana Lexu a práve s ním sa spája aj niekoľko kauz, v ktorých ako obvinený alebo svedok vystupoval aj Jaroslav Sviechota. Odsúdený bol len v kauze sprenevery. Voči rozsudku sa odvolal. Rozhodovať mal najvyšší súd. Kauzou sa však už zaoberať nebude. Polícia totiž nezastavila všetky trestné stíhania. Jaroslav Sviechota v roku 2004 zomrel a s ním proste odišli do hrobu a pod zem mnohé tajomstvá. A sem tam vypláva niečo na povrch, keď sa podarí osloviť niektorých bývalých príslušníkov z čias, ako keď on riadil spravodajskú službu, lebo si povedzme, že on ju riadil. Tým nechcem povedať, že Ivan Lexa ako nemal zodpovednosť za to, ale po tej odbornej a výkonnej stránke to bol jednoznačne Sviechota, kto ju riadil. Podľa mojej mienky ani nie je také podstatné, že za čo všetko bol Sviechota potrestaný. Podľa mňa je najdôležitejšie to, aby sa čo najviac podarilo týchto jeho spravodajských operácií ako nejako zrekonštruovať a získať aspoň v rámci orálnej histórie proste vyjadrenia ľudí, ktorí sú ochotní o tom rozprávať, lebo
To nám povie oveľa viac ako trestné spisy. Myslím si, že Sviechota zomrel ako sklamaný človek, ktorý si uvedomil, že bol iba figurkou na politickej šachovnici, kde hlavným hráčom bol v tom období Mečiar. A to je koniec životného príbehu muža, ktorý sa objavoval na politickej scéne v čase veľkých spoločenských zmien, aby neskôr v dobe, ktorá širokým spoločenským konsenzom zavrhla metódy totalitných režimov, musel zo scény odísť, pretože túto ťažko prehliadnuteľnú zmenu nepostrehol. Vo svojej kariére to dotiahol do funkcie námestníka. Vhodnejším by však bolo slovo námedzník. Neodišiel so spoločenskými oceneniami za zásluhy a kvalitnú službu, ani s pocitom hrdosti na svoje činy. Napriek tomu zostane výraznou a neprehliadnuteľnou postavou búrlivého obdobia, v ktorom sa on, ako jeden z mála, nemenil.